Je to pravda, je to ťažké, nemám na tom dokopy žiadne kilometre, hej. V živote som štvorkovku nešiel, ale na to všetko, že bude to taký ťažký pretek, skúsim ísť tak opatrenia, uvidíme potom do budúca, možno sa to zrýchli a uvidíme, čo čas prinesie. Ak nie je to tajomstvo, povedz nám pôvod toho auta. Tak auto je od Crnku, rally to ešte nešlo, je to auto, ktoré štartoval a považan kopce, 7 kopcov to asi išlo. Racing team a štartovné číslo 27 na... To na tej cemiate veľmi ťažké, nevedel som, či to ide von, či to ide rovno. A zase na žipove sme mali teraz defekt, takže aj hodiny, aj defekt. Takže skúšam, no. Treba si na to zvyknúť, je to trošku inak, ako som bol zvyknutý. Yeah.
27. Máme takisto v cieli z Mitsubishi Lancerovo 9. Tak som z toho prekvapený, hej. Myslím si, že sa to bude zlepšovať, je to dobré. A keby nie tie cemiaty, ktorú som vypúšťal, tak si myslím, že by to bolo oveľa lepšie. Ale som veľmi spokojný, bo sme došli. Z tých dvojkolok, prestupom do štvorkolky si sa konečne našiel. Našiel som sa, predsa som sa vždy rád šmíkal a toto pasuje. Len teraz to treba ešte trafiť, aby som nebol dlhý a tak, ale to dopilujeme, ja si myslím, že to bude dobré.